Všetci poznáme príbeh Jeden bosk? Len jeden. V ktorom princezná poboská žabu. Ale čo ak to všetko bolo inak? Walt Disney a televízia JOJ uvádzajú Pripravený na malé zátokové rošamo? Klasickú animovanú rozprávku Kam idete? Nájsť niekoho, kto nás zbaví kliatby. O osudovom bosku Bohatstvo si rozdelíme presne na polovicu. Vysnívanom šťastí Prosím, láske. Ak ste teda rozhodnutí stať sa ľuďmi, je len jeden spôsob. Princezná a žaba v piatok o 17.10 na JOJke.